Prosím, čo tak? Ahoj Laco, kde si? Viete čo, ja akurát som u rodičov v Kechneci. Potrebovali by sme predať náš dom, vieš nám s tým pomôcť? Dobre, tak už idem. Majte sa. Tak a sme tu. Tento poctiviteľový domček je na predaj aj s jeho 600-metrovou záhradou. Tak poďme rovno dnu. Tento rodinný dom bol postavený v 80. rokoch a musím povedať, že je vo vynikajúcej kondícii. Disponuje 4 izbami, 2 kúpeľňami, kuchyňou, balkónom a terasou a pod celým domom sa nachádza pivnica. Je pripravený k okamžitému nasťahovaniu či na prerábku podľa vašich predstav. Na pozemku s rozlohou 600 m štvorcových sa nachádza murovaná garáž a táto druhá garáž, na ktorú mám milé spomienky, pretože som si tu pred 20 rokmi kúpil svoje prvé kopačky. Ale to už je za nami a teraz môžete túto garáž prepojiť s domom a vznikne nám ďalšia spálňa. Kechnec je vzdialený len 20 km južne od Košíc a v maloktorej obci nájdete to, čo tu. Tenisové kurty s wellness zónou, bowling, cukráreň, potraviny, amfiteáter, súkromná škôlka, nemocnica či priemyselný park, ktorý vytvoril stovky pracovných miest pre domácich ľudí. To všetko máte len naskok a nakoľko som v Kechneci vyrastal, nemôžem urobiť nič iné, len vám život v tejto obci odporúčiť. Tak mi len zavolajte a rád vám to tu poukazujem. Dovtedy sa majte fajn.